Petrov zdar, vítam vás u dnešného videa. Dneska sa nachádzame na Nitrianskom Rudne na tom istom mieste, kde som sedel minulý týždeň, kde som si dobre zachytal. No a dneska idem to trošku obmeniť, že ideme vyskúšať mikropelety, ktoré nadypujem sladkým banánovo-krylovým likvidom. To bude jedna nesná krmná zmes na jednu udicu a na druhú minulotýždenná bomba, čo je Super Mix a Fish Mix Brown. Toto si ideme teda navlhčiť rýchlosti, no a potom sa pozrieme aj na montáže, čo som používal minulý týždeň a ukážeme si aj nejaké nadvese. Tak idem to rýchlosti navlhčiť a vidíme sa o chvíľu. Pelety teda máme zaliaté len vodou. Aromát tam pridám, až keď oni nasiaknú tú vodu, lebo niektoré tie likvidy sú na báze takého oleja alebo na báze také tekutiny, že potom peletom nedovolia nasať vodu ďalšiu, čiže ako keby zalepia s tým. Čiže je dobré likvidy používať až v samotnom závere. Tak to dáme až potom, keď trošku nasiaknú. No a ideme miešať teda s Fish Mix Brown so Super Mixom. Aj tých nejdem veľa, tak to nejako. Nejdem to dneska ani zatmavovať, nechám to na tom ich prírodzenom. Predsa len je tu trošku hnedá voda, takže by to mohlo fungovať. Ich je dobre si pomiešať teraz. Na sucho máme takú pieskovú farbu. Na 100 vodou netreba opatrne. Pokým možno aj v postupných dávkach, nehovorím, že nie, ale bude to veľmi dlho trvať, čiže kľudne sa nebojte pridať tej vody fakt dosť. Máme tu takú kašovitú hmotu, už také blato. A ak ste mohli vidieť už v minulom videu, ono to doslova nasiakne, potom je opäť sypke tá zmes, čiže a dneska veď chytáme opäť na hlbokej vode, čiže potrebujem, aby mala dostatočnú pevnosť to krmivo, aby bolo dobre nasiaknuté, aby fakt dopadlo na tú hlbokú vodu, čo mám tu za chrbtom. Tak, to by bolo z krmivu všetko. Vybalím si pruty, všetko, ukážeme si montáže dnešné a ideme na to, ideme chytať, tak držte mi palce. Tak ideme si ukázať dnešné pruty. Dneska tu mám Garbolino 390 do 150 gramov s najmäkšou špičkou. Minule to bohate stačilo na tie zábery. Na kmeni tam mám 20 Silon, potom mám odpalový z 20 na 0,50 kvôli tým hranám. Krmitko mám takéto z dlhou tyčkou na to ďaleké nahadzovanie 50 a dole máme výmenný obratlík na nadvesce. A druhý prúd mám 3,6 do 125 gramov, tiež Garbolino. Tam mám tiež 20 na kmeňový silon, ale odpal je o niečo tenší. No a tu mám len nejakú tyčku. A ono už dneska veľa výrobcov má výmenné krmitka, tak tam dáme takéto L45. Tak toto máme 45 gramové L-ko, tiež tam máme malý delfíňacký výmenný obratlík na nadvesce. No a toto sú dnešné produkty, čo ja budem používať. Ešte čakám, pokým mi krmiva nasiaknú. Zatiaľ tu mám len stoličku, plato a udice. Idem si teraz rýchlo aj nástrahy doniesť a povenujeme sa ešte krmivám a ideme chytať. Tak, máme nachystané pruty, ako ste mohli vidieť. Krmivo je úplne prašné, tak do ňoho zase troška vody. Nech nám ešte niečo nasiakne a nech je ešte lepivejšie na to dno. Táto trošku by mala stačiť, lebo už lepíže dobre v tom kybli. Nebude dneska takáto hnedá farba. A k tým peletám, ako je vidno, ešte trošku nasiakavú vodu.
Ale dáme trošku dypu už do nich. Už vody dosť nasiakli a tak a pomiešame. No a teraz máme sladkorybacie pelety z toho. Po tom pridaní toho dypu, tak. A už to ide všetko na nozičku a ideme chytať. Dnes je u nás cieľová ryba kapor, môžu byť aj plaskače, ale prevažne by som chcel chytať kapre. Keď tu máme na ne to krmivo, pelety, tu mám nejaké dipy dneska nachystané na malom plate. Tu mám nástrahy, peračník. No a dneska som si zobral z domu aj sieťku, takže by bolo dobré nejakého kaproša chytiť, ktorý bude mať samozrejme mieru a môže ísť do sieťky ako nám domov. Takže dúfam, že sa dneska zadarí, keď tu máme tú kameru a dokonca aj keď tu už mám sieťku, tak hádam sa dneska nejako zadarí a chytíme veľké ryby. No dnes tu máme úplne odlišné počasie, nemáme také pekné ako minulý týždeň. A veľa je oblakov celkom, keď si môžeme všimnúť. Malo vychádza sa je slnko, ale žiadne ani není vidno cez tie oblaky. Možno by malo dneska aj pršať. Čo dúfam, že sa nestane, že nám nenaprší a že budeme mať aspoň pár ryb. Nech si to vieme ukázať, že taktika, ktorú som zvolil, je dobrá a bude sa dariť s ňou chytať nejaké ryby. Tak prvý záber na krmivo. No a pekne pomaly ohoď špičku. Ideme dolávať, že čo to... Hej, je to kaper. Tak držte palce, nech ho podarí sa mi ho zdolať. A my si ho ukážeme o chvíľočku, keď sa podarí. Kaproša mám tu v podberaku. Taký krásny kaprík, môže mať tak 45-50 max. Ale má niečo s pultvičkami, tak mu dáme slobodu. Kaprík nám zabral na KMAčko a to bol ten hod s krmivom iba. Čiže zatiaľ 1-0 oproti peletám. Zase do polky dáme na strahu. Záber bol riadne opatrný. Iba ju jemne priohýňal a už som ho sekol a bol tam. Takže paráda. No a môžeme to znova hodiť do tej vody. Daril sa mi takýto kaprík, no a tomuto je súdené ísť už sem. Je 48, tak akorát. No zatiaľ vedie tento kratší prúd dneska s tým krmivom a teraz som videl kapra, že som išiel prehadzovať a bol tam, takže asi to len nasal a ani sa s tým nepohol. No a nás raz zase kyselina maslová na nás. Táto zázračná žltá gulička. A máme záber na druhom prúte. Na pelety. Tak to bude 2-2. Normálne nechápem, druhá ryba mi padla na tento prúd. Ešte nám jeden pokus. Ak padne aj ten, tak mením hačiť jednoznačne. Je to divné, že na tú diaľku hneď o ňu prídem. Čo minule som skôr práve že viacej vyťahol, ale aj dosť mi padlo. No nič, rýchlo to tam pošlem znova. Koláčik s peletami a s krmivom. Plaskač.
A zas. O tú hranu, ja už nechápem. Ešte prúd som dal teraz úplne hore. Aha, zas. Ja dám väčší hačík. Ako keď sme boli na zemi, nie? Pokiaľ ja som ťahal, furt mi padali z tej hrany. No. A prážani? Som ťa spesilo na... Na tú istú pičku. Nejako sa to rozbehlo, záberu mám pomerne dosť, len kapre neviem vyťahnuť a loskač, akože to sa dajú, však to idú pomaly jak z vody, keby ťaháte len krmitko navyše. Tak to neodopínam o tú hranu, ale dneska akože už na tú dlhšiu štvrtý kapor po sebe, čo je trošku divné. Že niečo som povyťahol, ale dneska viacej rýb fakt padlo, ja som normálne trošku nechápavý, že kde môže byť chyba, keďže som ešte včera si viazal väčšie háčiky ako minulý týždeň, čo som používal, dávam ich a ryba mi padá. Tak som dal o niečo zase väčší, že teda kde môže byť teda problém. No, tak uvidíme na chvíľu. Akože ale dneska sa to tu inak rozrastlo, lebo už je tu asi 8 ľudí celkovo. Že ako nie tu pri mne, ale celkovo 8 rybarov došlo. Špuntuch. Špunt. To je menší. No, toto hej. Jebali také, ale tak aj... No, ak som otral nadväzec, tak dáme 12-kový, nie 14-kový, ale dáme takú tučnú 12-ku. No, iba, hopa, hej, netrafil. Je to v tom. Zasunieme nadväzec, pevne nám drží. Dobre. A čo sme tam mali? Asi toto modré tam bolo. Dáme taká nezvyčajná nástraha. No. Dobre to vyzerá. A dve formičky krmiva. Jedna, tak asi je druhá. Nástraha.
A môže to ísť do vody. Tak. Čo to je? Asi pleskač. Hej, plesky, tresky. Dáme inú nástrahu, jak tú oranžovú, či rúžovú. Hej, pleskače sú tu pekné dosť. Hej. Povolilo. To je pleskač. Ale mám rybku, aspoň. A je tam kaper, podľa mňa. Hej. Kaper. A teraz bude otázka zdolať. Na tento prúd sa dneska ani kaper nedostal k brehu. Ale dal som zase väčší hačik, tú 12. Tak uvidíme, no. Až bojuje na tú ďalku. Poď si sem. Bože, kaper. Bože môj. To si jak urobil kaper. A dopol sa. Aspoň, že tak, ale toto čo? Ty vole. Môžeme sprehadzovať. Aspoň. Pekný, čistý je. Akorát ďalšia 47 a konečne na dlhý prúd 12 hačík. Garbolino už pomohol vyťahnuť rybu. Tak. A ide do vody. No už o chvíľu budem baliť, lebo budem mať odchytané. Už nejaké ryby mám v tej sieťke, lebo došlo aj ocino, tak mi to dali do kopíreku. Začalo to celkom dobre šlapať, ale videli ste, bola toho plná miska, už je toľko toho. Toto krmivo akože ide dneska výborne, tých peliet furt je tam málo. A chcel som to ukázať, len som si to zabudol natočiť, že keď vyťahnem krmítko, je dobré, keď ešte medzi rebrami vám ostane krmivo, ako v tomto prípade s týmto. Vtedy ste urobili to dobre, že dopadne to na to dno, rozpadá sa to tam a ryba do toho musí vriť. A vtedy vám dojde ten záber. No a ešte keď to vyťahnete, tak je to dobre, všetko urobené. Ako aj keď vyťahnete prázdne krmitko, nič sa nestane, ale keď bol záber,
Ale toto vám dá istotu, že keď sa vám to aspoň raz podarí, že máte to dobre navlhčené a vám sa to rozpadá čisto na tom dne. No, zase začalo jazdiť viacej diaľka ako pred mňa. Bolo to naopak, len nejak sa to vymenilo. Celkom dobre idú nejaké žlté wafterky. Idú celkom fajn. Veď vyskúšam dať naspäť na tú kratšiu to kajmáčko, keďže žltá. To je skôr kukuričná nástraha. Ale neviem, že to tak pomaly ide. Dal som tam ten hrubý hačik, možno aj ten ryby tu neplepu, že ryby nechcú to nasávať. Tak vyskúšam dať ten, čo mi z neho padali ryby na diaľku, že či náhodou to nebolo len vďaka tej rane, ale či to bolo prútom. Tu mám taký hačik, ktorý možno je lepší v lete, Corum Penetrator. Je hrubý, dosť. Ten dáme dole. Dal som tam jahodovú wafterku. Je navlečený. Vyskúšam vziať toto. Na toto veľmi málo chytávam. Nenašiel som tomu zatiaľ nejaký dôvod na to chytávať. Je to Feeder Bites, nejaký Club Series Dynamic Corn. Tak idem tu vyskúšať. Takýto trik robievam niekedy na rôznych rybačkách, ako aj pretekoch, že zoberiem flúvočko a nedávam ho na krmitko, ale do pelet a premiešame. Oni nasiaknú to flúvočko a potom budú aj dymieť viac. No, to sme ich obarvili na červeno. Aj sme prebili úplne tú chuť. Je to Method Feeder Farms Spicy Meat. Čiže dáme štiplavé mäso. Čo by mohlo byť, keďže tento rybacie funguje. Tak, vítam vás v pokračovaní môjho jesenného Method Feederu na Rudne. Dneska nechytám sám, chytám aj s kamarádom Štefanom. Dneska sme sa nedeľu dostali trošku neskôr na ryby. No a miesto, kde som včera odchytal s ocinom, to tam bolo plné, tak sme si sadli na trošku ďalej. Máme to tu takto, tu je takto števko a ja som využil takto molo. No a Čučer nechcel, prehrávam na ryby 3-1. Ja mám jedného pleskača, Štefan má jedného pleskača a 2 kapre. No a tak budem musieť sa trošku polepšiť, ale chytá na to moje krmivo zo včera. Čo sa dalo čakať, ale nie. A tak. Sa ti vráti všetko. No, štievko chytá na hnedý mix zo včera, plus aj tie peletky, čo mi ostali. No ja som na dnes zarobil Fish Mix Green s tým super mixom. Tak dokopy som to dal, vyskúšame, že čo to dneska povie. No a na dnes kvôli molu to máme tak skromne. Jedno krmivo, rukavice na zimu, pár nástrah, peračník, aby mi všetko nepadlo a keby niečo, všetko je tu vzadu za mňou. No máme záber, konečne. 3 do diaľky. A je to kapra. Tu by to malo byť teoreticky čisté. Takže tu by to malo byť teoreticky čisté, čiže nemusíme ťahať hore prútom. Tu už nie sú hrany. Aký? Do 50. Neviem povedať. Skoro.
musím prechytiť. Oj, ale ten je vysoký pekne. Bereme. Päťdesiatka krmitko, ešte vidíte ostalo. Čiže máme dobre navchčené krmivo, keď nám ostáva v košiku, že ryba má furt dôvod do ňoho ísť. 12 karbolíno hačík a 8 wafterka. Takto učím aj Štefana miešať krmiva, aby mu vždy ostávalo aj v krmítku, že nie je sypke mať. No a to je ten. Kokos, ak som sa zlakol, ty somar jeden. Ale vyšlo to riadne, ty. Had jeden. Normálne som ostal kúkať, či som fakt otrhol, alebo nie. Buchla dobre, no? Akorát si to trafil. Na sekundu presne. To som len tak klepol. Hej, Štefan. Aha, záber. To som len teraz hádzal. Neviem, či je kaprik, ale... Ale na počet. Je na počet, hej. Všimni, že hodíš ďalej, je tam kapor a hodíš bližšie, je tam pleskač. Ale ako... Ale tuto vzadu ťa mám aj väčšie pleskače, jak vpredu. Aj odopol sa. Ma chcel trošku opatrne vyťahnuť. To som rozmýšľal, ale neviem. Bol chytený za krajk. Štefan má záber. Pekný, sekaj. Sekaj. Od cigaretov v hube to je úplne ideál. A to hnedé krmivo? Dáš to do pelety. Boha, mne tie pelety včera nešli. Ale krmivo išlo. Ja druhú dávam čisto iba krmivo. Ja som včera dával iba čisto krmivo. Aj teraz však dávam len krmivo. Filipe, lava. Aha, lava účko. A na klip narazil. Double treble. Ja prehodíš tady môj. Či to on sám nabral toľko? Nemám došponované ešte. Aj. Vieš, ak som to len hádzal, vieš? To sa moc nechce ísť von. To som ďalej šla. Ale double, zdolavačka. Ja som nemal povolenú cievku, išiel by aj tento. Mne narazil na klip už. Ale ja som mal tiež od klipu kúsok. Nejaké dve otočky navijakom. On sa tam ťahať na druhú stranu. Takže mne by tiež on narazil na klip, ešte by mal kde, vieš? Hej. Mu povolím. Ty už ho máš tu. Posni na pod. Najprv nech si podoberem aj to. Ale pohodičke, daj ho na podložku a... Nepadni mi prosím sa do tej vody. Máš ho dopnutého? Tie hačíky držia dobre. No. Však ho nechaj na podložke. Bude sa tam klepať. No veď nechaj ho Na druhú tam. mám účku za chvíľku. Ale daj ho na Počkaj. podložku, ja ich chcem zmerať obidvoch. Však áno, Jaj. nejde pušťať. Aha, tak toto som ešte nevidel. No dobre. No nezlom podberak, rúčku hlavne. To je pekná váha už, čo?
No a musíme vyriešiť problém na druhej ulici. Aha. Záber. Úspešne sme ich zdolali. 2,47, ešte nemá hačik, čo? Mám. Ale dobre som ho zatrepal do krmitka. Aha. No tak zbalené. Aj odchytané na dnes už len posledné kroky a rybačka dneska veľmi rýchla. Až moc nestihol som pomaly nič natočiť ani števko. Ryby nám extrémne brali a tak no. Takto spojíme do toho jedného videa a bude paráda. Števko, ty čo na to povieš dneska? Že si nevážiš veci, lebo že máš záuzliky. A to netreba. Netreba mi to hen tak. Veď stačí mi 2 metra, aby som vždy nabral vodu. To je jedno, ja som perfekcionista. No. Tak ešte pokým to on rozmoce, tak tu budeme dlho. Zase to na mňa hačíš, za to, že ty si to zauzlil. Tak dúfam, že sa vám video páčilo. Števka môžete podporiť na TikToku alebo na Instagrame. Štefan. Ja som chudobný. Hej, Štefan Nagy Fishing. No a on sa venuje väčšinou kapraríne, feeder má odo mňa, všetko. Takže. Relax. No. Vidíme sa v budúci víkend na Kráľovej alebo na Váhu. No, tak môžete sledovať aj Števka. Dúfam, že sa vám video páčilo a vidíme sa na budúce. Petrov zdar.